Včera som strávil celý deň na cestách, bol som sa pozerať na pozemky klientov, či sa vieme na tie pozemky dostať a vieme dopraviť naše domy. Dnes mám inú misiu, dnes idem pozrieť na zákazníka, ktorý si už od nás dom zakúpil, idem zistiť, ako sa mu darí, ako si ten dom zariadil a ako sa mu v ňom býva. Ste opalení? Dobrý. Cesta bola dlhá, ale už sme na mieste. Toto je modulárny dom určený prioritne na bývanie. Emiko má 50 m štvorcových a je to úplne bezúdržbová stavba. A čo je najlepšie, nemá žiadne tepelné mosty. Presne tak, tepelné mosty, ktoré iné stavby, ako sú kontajnerové stavby či mobilhejmy, majú. A stále tvrdíme jednu vec. Kontajnerové stavby a aj mobilhejmy nie sú vhodné na celoročné bývanie. Celoročne obyvateľné možno sú, ale bývanie je problémové. Táto stavba má všetky tieto nedokonalosti vyriešené. Je to montovaný dom, ktorý má prvky mobility. Cieľom pri navrhovaní tejto stavby bolo vyriešiť problém s nedostupným bývaním. Už sme v interiéri. Najnižší bod má v interiéri 255 cm a ten najvyšší 3 m. Presne tak, interiérová výška je neuveriteľných 3 m. Kuchynská linka je prémiová a rovnako aj okná používame 5-komorové trojskla, fantastické okná. Steny sú sadrokartónové, nepoužívame také tie lacné preglejky a podobne, čiže viete si ich namaľovať na akúkoľvek farbu a použiť akýkoľvek obklad, prípadne do budúcna nejakú tapetu, ak sa vám páči. Znova kuchynská linka, na výber ich máme z niekoľkých farieb, štandard stále ostáva ten najvyšší, aký dokážeme poskytnúť, konkrétne táto je kašmírova, nájdete ju aj v štandardnej katalógovej ponuke. Podlahy používame 8 mm laminátové a v celej stavbe je podlahové vykurovanie, čiže je tam veľmi príjemne aj v tých najchladnejších podmienkach. Tu sme už v kúpeľni, obklad je troška svetlejší, pretože tento klient si to celé situoval do takej svetlej farby. V cene mal aj geberit, ale nechcel, pretože mal z minulosti nejakú zlú skúsenosť, tak sme mu tam dali klasickú toaletu. No a toto je miestnosť alebo izba poznania. Spálňa, jedna z najobľúbenejších izieb takmer každého človeka, pretože posteľ je najlepší parťak na život. A takýto východ na terasu má náš zákazník, pretože takto si to želal a vedeli sme to a urobili sme to na mieru.